Spadne ti sánka. Ale v tvojej rannej káve úplne legálne môže byť pleseň, kúsky hmyzu a potkanie hovná. Je to normálne zapísané v hygienických predpisoch ako prípustná špina a výrobcovia to dobre vedia do piči. FDA v Amerike povoľuje až 10% plesnivých zrn v jednej várke. A európske normy? Tie ti zase povolia úlomky švábov, chrobákov a ich pojebané nožičky v každom balíku mletej kávy, lebo úplne vyčistiť produkty je kurva nemožné. Keď zberajú zrná na plantážach, do toho sa dostane hmyz, čo žije priamo vo vnútri kávových bobúľ. Plus mravce, šváby a ich pojebané sračky. Toto všetko sa rozomelie spolu so zrnami a skončí v tvojej šálke každé jedno ráno, ty kokot. Pleseň sa ti rozmnoží počas skladovania a prepravy. Ak zrná čo i len trocha navlhnú, okamžite sa na nich namnožia huby. Tie vylučujú mykotoxíny a to sú jedy, čo sa ti roky hromadia v pečeni a obličkách. Najhoršie na tom je, že výrobcovia o tom vedia, ale hromadné čistenie je príliš drahé. Preto štát si proste určí nejakú tú bezpečnú úroveň hmyzu a plesní. Akože troška môže byť a všetci sú spokojní okrem teba do piče. To je fakt brutál, ale pleseň v káve vypúšťa ochratoxín A, karcinogén, ktorý WHO spája s rakom obličiek a pečene. Tento jed sa ti kurva roky hromadí v tele, ak chlemtáš kávu každý deň. Ochratoxín sa z tela normálne nevyplaví, pečeň to proste nedáva. Čím viac to do seba leješ, tým vyššia je koncentrácia tohto svinstva v krvi, hlavne ak si kupuješ lacné sorty alebo rozpustnú kávu, tam idú fakt len pomije. V rozpustnej káve je mykotoxínov priemerne 2-krát viac než v zrnkovej. Lebo tam kurva nahádžu len tie najhoršie zvyšky, poškodené plesnivé zrná, ktoré sa už nehodili na drahé odrody. Ochratoxín ti rozjebáva imunitu, spôsobuje non-stop únavu a problémy s obličkami. Ale toto všetko vylezie až po rokoch, keď sa jed už totálne zažral do tvojich orgánov a začne fakt jebať. Výrobcovia držia hubu, lebo oficiálne je všetko v norme. Tieto normy sú však rátané na jednu šálku denne a nie na 3-4, ako do seba leje väčšina. Takže tvoja reálna dávka už dávno prekonala všetky medze do piče. Čo ti jebe, to je šialené. FDA kurva povoľuje v každých 100 gramoch mletej kávy až 4% defektných zrn s hmyzom. A toto je do piči normálne pre masovú výrobu. Tie hnusné chrobáky kladú vajcia rovno do kávových plodov na plantáži. Larvy sa tam vyliahnu, prehrízu zrná zvnútra, žijú, žerú, seru. A potom sa to všetko zberie, upráži a pomelie aj s týmto sajrajtom. Šváby a mravce sa dostanú do vriec v skladoch, tam skapú, hnijú a ich kúsky sa pri mletí rozptýlia po celej várke. Takže piješ kávu so švábým proteínom a to je, doriti, úplne legálne. Jasné, že v lacných sračkách je hmyzu viac, lebo zrná triedia horšie a firmy jebu na kontrolu kvality. Čím nižšia cena, tým väčšia šanca, že si chlipneš extra proteín v podobe chrobákov a tykadiel. Alergia na kávu u mnohých ľudí, žiadny kofeín, doriti. Je to na hmyzie bielkoviny, čo tam máš non-stop. Doktori to vedia, ale ticho držia, aby nevyvolali paniku. To ti fakt odjebe dekel, ale hygienické normy povoľujú až 10 mg potkanieho a myšieho hovna na kilo kávy, lebo v skladoch v hlodavce behajú non-stop a sradím tam nikto nezakáže. Potkany a myši serú rovno na vrecia so zrnami, moč sa vsiakne do vrecoviny a potom sa to celé suší, praží a melie. Teplota síce zabije baktérie, ale samotné kúsky výkalov ostanú v produkte. V hovne hlodavcov žijú pôvodcovia leptospirózy, hantavírusu a salmonely, väčšina mikróbov skape pri pražení, ale toxíny a alergény nikam neutečú a môžu ti spôsobiť problémy so žalúdkom a kožou. Kontrolovať hlodavce v krajinách ako Brazília, Vietnam či Indonézia je nenormálne drahé. Je tam furt horúco, vlhko, káva leží mesiace, potkany sa množia ako besné a nikto to nerieši. Kukni si oficiálne normy FDA a európskych regulátorov, je tam čierne na bielom napísané prípustný obsah výkalov cicavcov a to nie je žiadna pičovina, sú to fakt dokumenty z kávového priemyslu. Skoro som sa posral, keď mi došlo, že jediný pojebaný spôsob, ako znížiť riziko, je kupovať drahú špeciálnu kávu ručne triedenú. Alebo si zrná pražiť sám. V masovej výrobe je proste pičovina niečo kompletne vyčistiť. Na instantnú kávu rovno ser, tam ide len úplné dno, samé dojebané zrná. Plesní a hmyzu je tam toľko, že ti to vybije dekel oproti normálnej zrnkovej, ktorú aspoň nejako preverujú pred pražením. Ber len zrnkovú kávu, pozeraj krajinu pôvodu a dátum praženia. Čím čerstvejšia, tým menej šanci na pleseň. Najlepšie je pomlieť si ju sám, tesne pred varením, aby si vedel, čo ti do hrnčeka reálne ide.
Sleduj si cenu, ak ti kilo kávy stojí ako pakel keksov, máš tam garantovane plnú pičovinu, pleseň, šváby, potkanie hovno a všetky ostatné hnusy, čo sa výrobca ani neobťažoval vytriediť. Teraz už vieš, aké sračky si každé ráno leješ do seba a to všetko je kurva legálne schválené, tak sa rozhodni, šetriť alebo platiť za kvalitu. Hodíš odber a čumíš s nami ďalej, tu ti každé video rozjebe hlavu.